Stojka nie je až tak jednoduchá, ale ukážem vám, ako ju môžete zvládnuť aj vy. Takže aby som prišiel k stojke, prvý taký základ je rozcvičiť si hlavne zápestia, predlaktia, ramena a komplet vlastne celý ten vrch a zároveň aj drieka postupne. Takže ukážem vám niekoľko mojich najobľúbenejších cvikov, ktoré používam a taktiež vám odporúčam aj vám. A hlavne precvičiť si mobilitu zápestí a podobne, takže jednotlivo vám ukážem moje cviky. Keď pôjdete na šírku ramien a budete presúvať váhu dopredu a dozadu veľmi zľahka. Keď budete cítiť napätie na zápestiach, je to úplne v poriadku. Pokiaľ by ste cítili moc, tak by som pozvolnil a nepokračoval ďalej. Takže len do takej miery, kedy vám je to fajn. A keď sa vám zdajú, že niektoré tie cviky sú neprirodzené alebo zvláštne, ale sú veľmi prospešné na to, aby ste poriadne precvičili zápestia, ktoré sú najviac ovplyvnené pri stojke. Spravíme to niekoľkokrát, som 5 opakovaní, takže 5 zovretí na každú stranu. Zápestia by sme mali. Na predlakte. Na trup. To by bolo asi tak všetko pre začiatok, takže tomuto odporúčam venovať aspoň pár minút, nejakých 5-7 minút. Takže rozcvičení sme a prejdeme na jednotlivé body k tomu ako na stojku. Takže ukážem jednotlivé cviky, ako tú stojku môžeme zasimulovať alebo sa naučiť. Prvý z takých základ je výdrž v striežke. Nohy sú vystreté, skľúčený zadok vystretý. Nakloníme sa viacej na zápestie a držíme v tejto polohe s tým, že hlavu pcháme medzi ramena, úplne prirodzene, že sa pozeráme viac menej na špičky a držíme. Prvý cvik na to, aby sme si zvykli, že z časti ako sme aj dole hlavou. Tento cvik môžete kľudne opakovať aj v sériách, treba z 10-15 sekúnd vo výdrži a opakujete to 3 až 5 krát na to, aby ste si zvykli presunúť váhu na dlane. Ďalší taký základ je, že vlastne čo je dôležité pri stojke. Na to, aby keď pôjdeme do tej stojky, a aby ste vydržali balans a podobne, tak je dôležité, aby ste mali vašu dlaň na zemi a prsty, čím vlastne vybalancujete to, keď sa budete naklápať akoby dopredu. Ďalej vždy mať vystreté ruky a otvorené ramena. To znamená, že keď pôjdeme do stojky, tak úplne vytlačíte hore. Nechcem, aby ste boli dole, aby ste mali prepadnuté. To znamená otvorené ramena úplne hore. Vytlačené a hlava medzi ramena, nie ani dopredu, ani dozadu. Ďalej je dôležité mať podsiahnutú panvu, pevné brucho, napnutý zadok, stehná, špičky. Ďalší cvik, ako sa naučiť balans o stenu, je ten, že najprv pôjdeme hrudníkom smerom k stene, takže si vyšlapeme. To znamená, že začneme v tejto polohe a ideme do takej polohy, kde to ešte zvládate. Hej, pokiaľ to už bude môcť, zastavíte na tej danej časti a držíte. Ak už cítite, že ešte zvládnete viac, tak kľudne vykračte čo najbližšie k stene
Hej. A držíme. Alebo obchá medzi ramena. A pomaličky vlezem dolu. Tento cvik je super v tom, že vlastne nemáte kam padnúť. Teraz som ukázal jeden z krokov, ako sa tú stojku môžete naučiť. Takže kľudne toto môžete opakovať. Stojku sa nenaučiť, neviem vám vlastne definovať povedať, že za ako dlho. Každé to je individuálne, záleží od toho, ako to budete skúšať, ako dlho a podobne. Napríklad moja skúsenosť je taká, že ja som sa stojky učil postupne, že som to neprepaloval, lebo nejde o to, aby som tie svaly úplne zničil, ale je o to, aby sa naučili tie dané pohyby. A ono to chce hlavne čas, lebo hlavne čas potrebujú svaly a šlachy, aby sa vlastne naučili tie pohyby, alebo tá svalová pamäť. A čo sa týka stojky vo voľnom priestore, to si ukážeme teraz je ďalší cvik. Teraz už nebudeme kráčať vlastne bruchom k stene, ale budeme tzv. Vykopávať. Nemusíte sa vykopávať hneď, ale v podstate podvedome viete, že je tam nejaká tá opora a nemáte ako padnúť na druhú stranu. Na hlavu, na chrbát a podobne, ktoré budeme mať začiatky, takže to bolo celkom sranda. Takže ukážem vám tretí spôsob. Môžete sa úplne vykopať úplne zvoľna, že nemusíte hneď, stačí maličko a až potom sa môžete viacej vykopnúť, čím vlastne už dostanete nohy na stenu. A ukážem potom jednotlivo spôsoby. Hej. Takže ruky tak jedno na šírku ramien. A pozvolna sa vykopávame. Najprv maličko, potom viac. Potom druhú nohu priložím. Hej. Takže som už v podstate v stojke. A čo sa týka dýchania v stojke, tak nie je dobré, aby ste dých zadržali vyslovene, vám to akože buchne hlava. Hej. Takže pokojne dýchajte a dýchajte hlavne do brucha. Na to, aby ste sa naučili stojku v priestore, buď máte parťáka, ktorý vám bude vlastne držať ten priestor, že vás budete vás hádzať do tej strednej polohy. A pokiaľ ho nemáte, tak na to poslúži hocičo, buď stena, dvere, plot, je úplne jedno, a nejaký stĺp, len na to, aby ste tam vedeli vykopnúť nohy. A ukážeme si ďalší spôsob, ako sa balancovať môžete naučiť. Sa vykopnem, zalomím jednu nohu a pomaličky sa otláčam. Hej. Keď padám, tak sa opriem opäť o stenu. Takže môžem striedať nohy. Jedna, druhá. Ja pomaličky sa otláčam o tej stene. Keď padám, tak sa vrátim. Hej, nič náročné. Pokiaľ máte kamoša, tak kamoš vám vlastne učí ako tú stenu, takže vlastne vy sa dáte do stojky, kde máte nohy a padáte dozadu, dopredu, tak vám kamarát vám usnadní, že vráti vám nohy do toho správneho bodu. A potom sa už keď tieto stojky alebo tieto cviky budete opakovať, možno to bude trvať pol roka, je to napríklad trvalo skoro 9 mesiacov, ale ja som vlastne sa stojky naučil sám, alebo som počítal z kníh a podobne. Takže verím, že môžem sa to naučiť aj skôr ako ja, čo bude úplne super. A pokiaľ keď uvidíte nejaký váš progres, kľudne mi to hoďte do komentára, či tu, alebo na facebookovú stránku pod video stojky. A budem veľmi rád, keď budete toto video zdieľať, alebo mi okomentujete čímkoľvek s nejakými vašim progresom alebo hociakými otázkami, veľmi rád odpoviem. A čo sa týka stojky, to by asi bolo z mojej strany všetko. Natočím ešte druhú časť stojky, kde vlastne sa budeme učiť, ako zvládať stojky v priestore. Toto boli čisto také svojpomocné na stenu. Takže veľmi sa teším za každý váš like, za každý váš komentár a veľmi som rád za každých odberateľov, ktorí vlastne sleduje môj kanál. A veľmi vám pekne za to ďakujem a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte zatiaľ.